Čauč šmejdi. Tu je hrám sa počítač a ja som Jablko a idem sa hrať počítač, lebo ja sa hrám počítač lepšie, ako vy sa hráte počítač. Hej. Pamätáte sa, keď sme zvykli hry hrávať namiesto toho, aby sme sa pozerali, ako sa hrá niekto iný? Staré dobré časy. OK, v skutočnosti sa idem skúsiť hrať počítač a nahrať sa pri tom a či pochopím to. Či na svoje staré kolena dokážem pochopiť hodnotu toho, alebo či je to niečo ako dubstep. Ja som naveky stratený. Otvoril som Steam a vybral som si nejakú hru z toho zoznamu, ktorú som v živote nehral a napadlo mi, že možno by som mohol ju skúsiť hrať a nahrať sa pri tom a komentovať to a uvidíme, čo sa stane. Buh! OK, výhoda tejto hry, ktorá sa volá It's Munchies. To je It's, alebo Munchies. A je, že už ju určite všetci máte a nemusíte ju kúpovať, lebo ste ju dostali v nejakom Humble Bundle a zabudli ste na ňu. Takže vďaka mne ste práve ušetrili. Je to zadarmo? Dobre, prečo to hrám je, že som niekde videl, že to pripomína Incredible Machine, ale tu mi to skôr pripomína Angry Birds. Anywho. Furiózny forest. Prvý level je dobrý na začatie. Don't be afraid to press go and just see what happens. OK, skúsim stlačiť go. Ha, oh, nothing happens. Stlačím go a vyskočí mi pop-up, hej. Well, let me just press this and I'll see what happens. Pff, fucking Jesus. Dobre, dragneme toto sem. Tri. Go. Jej, počkaj, choď rýchlejšie. Cake! Hoho, cake! Skôr mám pocit, že by som to mal hrať na iPhone. OK, wobbly doska. Fuck, OK. Go eat! Eat them munchies! Cake! Cake! Som tak šikovný. Inhale whale. OK. Dobre. Stlačím go, just to see what happens. You die. Go. Hey fish, blow me. Yay, cake. Wait a second. Ale ja chcem najprv toto. OK, ešte raz. Á, deska. Deska, najlepší kamarát delníka. Ísť rýchlejšie. Eat the munchies! BAM! Prečo mám pocit, že Eats nemá ruky? Má ruky? Nemá ruky, chudák. Ooo, toto je tak smutná hra. A pritom sa tvári tak veselo a krásne. BAM! Nie. Eat them munchies. Wait a second. OK, takže keď to zastavím, tak zrejme môžem pokračovať v rozkladaní veci. OK, toto strieľa sem. Dripidipidipidi. Takže čo keby spravím toto? OK. Go! Naspäť túto. Dobre. Takže on skáče cez prekážky a keď kliknem na túto vec, tak vtedy sa aktivuje. Čiže musím byť ešte presnejší ako presný. Klik. Oh, fucking Christ. Aj tak mám pocit, že by som to mohol hrať na nejakom iPade. Nie, oh. Dobre, takže veci zostanú rozložené tam, kam som ich dal. To je výhoda. Takže toto je Incredible Machine pre iPhone generáciu. Bam, bam! Fuck. Faster! I want you to eat those munchies. Fucking Jesus. Hmm.
ešte raz. Oh, hells yeah. Ok, vrtulo mrkva. Hehe, fiery pepper. To dúfam, že budem mať štíplavé prdy, ktoré ho propelnú na vysokú úroveň výšky. I will just press go to see what happens. And I will die. Yep. Wait. Pepa? Red hot chili pepa? Oh, and he flies like flea. Som zvedavý, čo sa mi tu unlockne. A machine for pigs. Postavíme si a machine for pigs. OK, pravdepodobne skapem, že? Keď stlačím go, ripi-ripi dead. OK. Tak pozrime sa na layout tohto levelu a pozrime sa. Všetko je také pekné oblé a trávnaté a zemité a gulaté a nádherné a zapadá toto dizajnu a zrazu švác. Tento nenápadný výrez. Že by sa mi niekto snažil niečo naznačiť? Že by... Hej, ja mám nápad. iPad, ktorý nemám, ale keby ho mám, tak táto hra by sa hrala oveľa lepšie. Jump. Nemá ruky. Fakt nemá ruky. Dead. Ok, môžem tam hodiť Red Hot Chili Pepa. Alebo postaviť dosku. Ale keď tam postavím dosku, tak sa zdrbem sem, hej? Takže Chili Pepa. A dosku dám do ďalšieho nenápadného výklenku, ktorý je tu úplne nenápadne. Ninja stále sa schováva predo mnou. Vôbec neviem, čo po mne chcete. Nie! Jump. Chili Peppers! A cake! I have eaten this old cake. New items unlocked. Puzzle Maker. Aha, takže tam asi sa bude skrývať ten The Incredible Machine nový. A fakt, aha, otvára to nohami. Som raz videl video. Nebolo to video, to ešte bolo v čase, keď existovala televízia. Nejakého chlapíka, ktorý opravoval hodinky nohami, pretože mu chýbali ruky. Bola ťažká, ťažká frajerina. A potom som videl video nejakej ženskej, ktorá hovorí, že Kim Kardashian má najťažšiu robotu na svete. Alebo že je to najťažšie pracujúci človek. Kim Kardashian možno by bola, keď sa naučí opravovať hodinky nohami. Dobre. Čo robí toto? Sweet with lemonade. Počkávané. Chápem správne, že on je už nasraný bez toho pepru? Dobre, je nasraný. Logicky, toto ho nasere ešte viac. Alebo to nasere rovnako? Je nasraný rovnako. Takže to pôjde asi sem na výskok, alebo sem na výskok. Tak teda to skúsim dať sem. A toto pravdepodobne, logicky mi to... Aha, makes it happy when eaten. Takže teraz nasranie bude happy, takže znova asi padne na zem ako klasicky, keď to nechám. Hop. What the shit? Funguje fyzika? Skúsim to hodiť do roh. Ty vole, hotový. Hotový Half-Life 2. OK. Oh, he's so happy, look at him. Ja by som nebol šťastný, keby nemám ruky. Oh, fuck. Tá hra mi síce hovorí, že som to zvládol, ale podľa môjho názoru som totálne failol. Toto nemôže, tento lollipop nemôže zostať nepopnutý. Perfect. Fuck. Sprostý eats. Dobre. Tu? Je to OK, keď to dám sem? Choď, makaj. Go. Oh,
som tak šikovný, som tak neuveriteľne, neuveriteľne šikovný. Nemá ruky. Haha, onion stand. Ah, get it? It's a funny because it's a joke. Dobre, trepem sa, hej, takže asi toto ma zastaví, keď to niekam dám. Takže to nám sem. Oh, teraz sa bojí. Nic, neboj sa. Neboj sa, všetko bude OK. Nebude, lebo som zdrbal pepř. Keď pepř je korene, nie paprika, nevadí. Pepř je dobré slovo. Jump, motherfucker! You can eat cake. Na konci bude shocking twist. The cake is a lie. Cake is always a lie. Eat the pepř. Čakať. Keď zjem pepř? Nie, ho musím zjesť niekde inde. Napríklad, čo keby ho skúsim zjesť tu? Nechám zobrať toto. A teraz sa vymrštím. Cez túto inhale whale? Výborne. Fuck. To predsa vôbec nefungovalo, môj plán. Nie, toto by ho mohlo vymrštiť. Takže ja pepř zatiaľ nedám nikam. Počkaj, skúsime najprv sa hodiť sem. A fuck, on to preskočí. Dám pepř sem. Nie, to nie je pepř. To je cibula. Oh, wait a second. Ešte je tu jedna možnosť. Ešte je tu jedna možnosť. Že inhale whale dokáže inhalenúť a whalenúť mnohé veci. Napríklad. Oh, I'm so goddamn fucking smart. Fuck! Okay. Whales can suck items, such as dicks, as well as eats. To bomba vyzerá byť nasraná. O čo sa stavím, že vybuchne. BAM! Stotu kráter ako vo Worms. Dobre, takže on je maličký a to, bojí sa, takže mu musíme dať cake. Aby sa mu zvýšil self-esteem a dokázal to preskočiť. It's okay, cause I got no self-esteem. Oh, Kedy budem prasce v hre? Chcem prasce. Okej, okay, mám tu dosky, takže... aby som začal hľadať tieto výklenky. Tu sú dva nebezpečne blízko pri sebe. Dobre, čo sa tam keď pustím? Blam, blemov. Odišiel som von. A nevrátil som sa z tejto strany, ako v komlogu. No, dobre. Takže pokus číslo 1 je dať tento trám, túto dosku, flajšňu. 2x4 sem. Uvidíme, do čoho mi narazí čumák a ňufák. Dobre, to bol dobrý. To bol dobrý trápas. Zobrať iba jeden cake. A jeden lollipop, lollipop, ulali, lali, lali. Toto napríklad zhodiť sem. Toto vybuchne. Hmm.
Napríklad, okay, napríklad presunúť to sem, aby sa otočil do opačnej strany. Takže, oh, wait, to mi nepomôže v mojom pláne. Dobre nic. I see what you're doing there. I'm picking up what you're putting down. Dobre, otočíme sa, jumpneme sa fucking Christ. Ok, aká je pointa týchto let's play videí? Že vy teraz sledujete a všetci viete, ako to mám vyriešiť a chytáte sa za hlavu? Ty somár, však to polož tam a úplne to budeš mať. Dobre, Eats. Dobre, Mr. Eats. Akým spôsobom dosiahnem, aby zhodil tú bombu tam, kam chcem? Nope. Akým spôsobom dosiahnem? To sa musí dať nejak trafiť, nejak načasovať. Keď možno pointa tých let's play z niečo ako... Napríklad ja som mal bratranca, ku ktorému som občas chodil, ale je to mladší bratranec a hovoril mi veci ako hej, tu máš, prejdi mi tento kúsok hry, Harry Potter číslo 1. A ja hovorím, hej, veď nechceš sa hrať sám? A on hovorí, nie, prejdi mi túto vec kúsok, ak ja sa chcem pozrieť, ako sa hráš. Takže možno vy... Vy všetci ste môj malý bratranec a ja práve teraz sa hrám Harryho Pottera. Úplne super vec v Harry Potterovi jednotke. Som to hral na takej nejakej mašine, ktorá, neviem, toto prečo som spravil, to nemá šance pomôcť ničomu. Hral som to na mašine, ktoré to ledva šlapalo a strašne sa mi to trhalo a sekalo a nemohol som... Trvalo mi všetko asi 6-krát dlhšie, ako by to malo, lebo to išlo tak pomaly, ten framerate bol niekde v mínuse. A bol tam moment, kde Harry a Ron mali utekať pred goblinom, alebo čo to je, pred takým veľkým monštrom. A Ron viedol a Harry nasledoval. A ten sobár Ron sa zasekol niekde v stene. Ale stále hovoril tie hlášky, ktoré mal hovoriť. A tie hlášky boli dokola. Come on, Harry, follow me, Harry. Come on, Harry, follow me, Harry. Oj, Harry, follow me, Harry. Hovorí mi, follow me, Harry. A je zaseknutý v... Hej, tu je nápad. Pričom je zaseknutý v stene, takže sa nikam nepohol. A keď sa on nikam nepohol, ja som sa nemohol nikam pohnúť. Fuck! Dobre. Už ma nebaví byť za debilka tu, takže ja to nechám sa to nejak prejsť. K tej jednej sa vrátime neskôr možno. A Harry Potter jednotka nemal savey, takže som to musel hrať celé od znova. U mojho bratranca, ktorý mi hovoril, hej, prejdi mi, fanfropal. Vďaka Bohu. Dobre. Dobre, vyzerám byť zaseknutý. Ale viem jednu vec, naučil som sa, že tieto svine dokážu inhalnúť aj predmety. Dobre, keby dám toto sem, tak predpokladám, že on to takto preskočí a odtiaľ to, že vyskočí a chytí kejk. Ale ako sa dostanem sem? Mám tu bombu. Musím ho dostať niekam sem, right?
Možno bude stačiť iba pušnúť. Time has come to push the button. Oh. Nebude. Tuto môžem chytiť a presunúť sem. Takže, teraz keď to spustím. Hop. Hop. A uvidíme, či môj plán s týmto pepršom uspel. Go eat munchies. Go eat munchies. Eat those munchies, you no hand motherfucker. OK. Kaboom, kaboom. Dobre, dáme si ešte jeden level z tohto kaboom levelu a potom skúsim ten builder a uvidíme, či to naozaj je niečo ako inkredibilná mašina. Čo je toto? I'm gonna press go just to see what happens. Oh, fuck. You have unlocked new items. No ale ja najprv chcem skúsiť niečo ešte. Dať pepř sem, chcem skúsiť. Dám tam pepř. Hop. Mother. Fuck. Dobre, ale ako si dostanem tam? Pepř. Kam musím dať pepř, aby mi to nejak pomohlo? Ops. Aha, napríklad sem. Haha. I'm so fucking smart. Dobre. Takže teraz to zrušíme a ideme si pozrieť, čo mi to ponúka. V menu si nájdeme Puzzle Maker. Puzzle Name. Tits on a hoop. A dúfam, že to môžem aj zdieľať s kamarátmi na Facebooke. Jesus. Quick reference, aj tu celá novela napísaná. Welcome to Puzzle Maker. This is a fully functional editor. Dobre, locked items, hints, play. Dobre, čo je toto? Okej. Okay. Čiže spravíme si ty celé húb. Ktoré bude vyzerať následovne. A neviem, čo polovica z týchto vecí robí. Wow, what the fuck? What the fuck, man? OK. Čo je toto? Ja neviem, čo sú tieto veci. Najprv by som si asi mal zahrať tú hru. Aby som zistil, čo všetky tie veci znamenajú a potom skladal. Nothing. You can tell me nothing. Dobre, musím získať cake. Čiže to bude asi... Tento monster, toho položíme len sem. Musím získať cake. Takže čo je to, čo sa podobá na húb? Ok, nič. Nevadí. Čo keby som spravil... Takýto ground a položil naň bombu, ktorá vymrští pepper, ktorý bude musieť zachytiť s whaleom. Nie. Alebo áno? Nie, s veľom budem musieť chytiť ica a vymrštiť ho niekam tak, aby potreboval pepper, aby tam doskočil. Je to extrémne ťažká misia, bude stačiť stlačiť jeden gombík.
Teoreticky. OK. OK. Možno to bude náročnejšie, ako som si myslel. S tým vymrštením. Uvidíme, uvidíme, čo spraví physics. Fuck. Keď dám to sem do tejto jamky. Bombu dám sem. OK, ja mám nápad. Čakujte to, že keď tam vládiť do prdele, tomuto. Daj si pepř. Tuto, aby si... Pozeraj sa do steny ako Platón v jeho jaskyni. Táto bomba mu padne na hlavu, aby to bolo ako v Michael Bay filme. A toto celé bude takto bližšie. A je úplne jedno, čo sa stane, a toto bude celá moja misia. Jej, dobre. Takže toto je Ticonohoop, alebo ako som to nazval, výborne. Dobre, toto bol It's Munchies, ktorý som ja hral počítač a vy ste sledovali, ako sa hrám počítač. Ak náhodou budete chcieť vidieť viacej z It's Munchies, tak dajte vedieť. Čauko.